Milí siedmaci, vitajte pri treťom videu popisujúcom priebeh dýchania človeka. Už viete, že dýchanie človeka pozostáva z dvoch hlavných etáp, z nádychu a výdychu. Na realizácii obidvoch týchto etáp sa významne podieľajú dýchacie svaly. Najdôležitejším dýchacím svalom je bránica. Bránica je priečne pruhovaný sval, neovládaný vôľou, ktorý oddeľuje hrudníkovú dutinu od brušnej dutiny. Ďalšími dýchacími svalmi sú veľký prsný sval, medzirebrové svaly a brušné svaly, priame brušné svaly a šikmé brušné svaly. Všetky tieto svaly svojou činnosťou umožňujú nádych a výdych. Nádych je aktívny proces, pri ktorom z vonkajšieho prostredia vchádza vzduch, ktorý prechádza najprv cez horné dýchacie cesty, dolné dýchacie cesty do pľúc. Pľúca sa zaplňajú vzduchom a objem celej hrudníkovej dutiny sa zväčšuje. Tomu významne napomáha pohyb bránice smerom dole a to, že medzirebrové svaly ťahajú rebra od seba. Vďaka pohybu týchto svalov sa maximálne zväčší objem hrudníkovej dutiny a pľúca sa môžu zaplniť vzduchom. Naopak, pri výdychu všetky svaly pracujú tak, aby pomáhali vytláčať vzduch z pľúc cez dýchacie cesty do vonkajšieho prostredia. Bránica stúpa smerom hore a medzirebrové svaly stlačajú rebra bližšie k sebe. Vďaka tomu sa objem hrudníkovej dutiny zmenší a to napomáha vytláčaniu vzduchu cez dýchacie cesty von z tela.